Teraz, keď už máme vo svojom zariadení nainštalovaný program Obsidian a aj databázu súborov, s ktorými pracuje, je potrebné urobiť už iba posledný krok, aby nám Obsidian mohol začať poskytovať možnosti, ktorými disponuje. Stačí už iba zmeniť jedinú ikonu jedným jediným kliknutím kurzorom myšky. Prejdime teda kurzorom myšky na miesto, kde sa nachádza ikona zobrazujúca knihu. Kliknime na ňu ľavým klikom myšky a ikona kniha sa zmení na pero. A hotovo. Tým je urobené všetko, čo bolo treba a Obsidian môžeme začať používať. Tak napríklad, povedzme, že práve skúmame 12. tvrdenie v 3. kapitole Spinozovej etiky. Toto tvrdenie hovorí o tom, že mysl, pokud môže, snaží sa predstavovať si to, co zväčšuje nebo podporuje schopnosť tela niečo konať. Toto tvrdenie jeho autor vysvetľuje svojím dôkazom, ktorý je postavený na určitých východiskách. Zoznam týchto východisk je uvedený vždy naspodu pod každým dôkazom. Povedzme, že chceme porozumieť tomuto dôkazu a tak nám neostáva iné, iba sa obrátiť ku každému východisku. A práve v tom je Obsidian skvelým pomocníkom. Zoznam východísk pre dôkaz je teda naspodu, pod každým dôkazom. Je to súčasne zoznamom príkazov pre program Obsidian, aby nám ukázal miesto, ktoré nás práve v tejto chvíli zaujíma. Povedzme, že nás práve zaujíma to, o čom hovorí tvrdenie 17 v 2. kapitole Spinozovej etiky. Iba na ten odkaz presunieme kurzor myšky a nič viac. Pozrime sa, čo sa udialo. Program v novom okne otvoril celé kráľovstvo tohto tvrdenia.
na ktoré sme práve zvedaví. Je tam znova všetko. Veta, dôkaz a zoznam východísk na spodu. Pod dôkazom. A takýmto spôsobom si môžeme natvárať toľko nových okien, koľko nám bude treba. A potom, až sa zachytíme na nám už známom fakte, teda keď si uvedomíme, ako mu rozumieme, môžeme sa začať postupne vracať do miesta, z ktorého sme naše pátranie začali. Otvorené okná sa začnú postupne zatvárať tým, ako ich opúšťame. Okrem toho, program Obsidian jeho používateľovi umožňuje robiť si poznámky, svoje zápisy, priamo do konkrétneho miesta, v ktorom sa práve nachádza. Je len na rozhodnutí používateľa, či a ako sa rozhodne tento program využívať. Určite je dobré robiť si pri štúdiu svoje poznámky k tematike. Za užitočné tu považujem uviesť dva dôvody, pre ktoré ja nejdem touto cestou, teda cestou vpisovania si mojich poznámok priamo do originálneho textu od Spinozu. Napríklad ja si svoje poznámky zapisujem iba do mojich súborov a iba v mojom adresári, ktorý som si práve na tento účel vytvoril. Zistil som totiž, že je dobré mať originály Spinozových textov v neporušenom stave a môcť sa rýchlo orientovať v mojich vlastných poznámkach. Navyše, pôvodnú databázu súborov so Spinozovými tvrdeniami a dôkazami si môžem znovu kedykoľvek stiahnuť k sebe do počítača a znovu nainštalovať do môjho adresára. Lenže tým úspešne prídeme o všetky svoje drahocenné poznámky, ku ktorým sme sa pracne dopracovali počas nášho štúdia. Navyše, ten môj adresár s mojimi poznámkami si môžem zálohovať tak, ako sa to páči mne, a tak, samozrejme, pokiaľ nie sme úplní pavráci, neprídeme ani o jednu jedinú svoju poznámku a ani nebudeme mať poškodenú Spinozovú databázu súborov našimi, možno často neadekvátnymi poznámkami. Tvorivosti sa samozrejme ani tu žiadne medze nekladú a je len na každom z nás, pre akú cestu sa rozhodne. Sme na konci nášho dnešného videa. Za vhodné považujem úprimnému hľadačovi pravdy oznámiť, že na prípadné hľadanie odpovedí na otázky, ktoré určite prídu, je tu aj možnosť kontaktovať ma. Prajem vám, aby ste pri Baruchovi Spinozovi postupne objavovali schopnosti vašej mysle a tajomstvá duše, ktoré od vášho príchodu na tento svet čakajú na to, aby ste im umožnili kvalitu vášho života a ľudí vo vašom okolí dostať na úroveň, ktorá je hodná mena Homo sapiens. Teším sa na skoré videnie. Dovidenia.